Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. No sestry, milí bratia, slovo Božie, nad ktorým budeme v tento dnešný deň uvažovať, je zapísané v Jánovom evanjeliu v 3. kapitole v 10. verši a znie takto. Tu si k Božiemu povstaňte. Pán Ježiš povedal Nikodémovi: Ty si učiteľ v Izraeli a nevieš to? Toľko je slovo Písma Svätého. Môžete si sadnúť. V našom živote sa každý jeden deň stretávame s rôznymi otázkami. Na mnohé vieme okamžite zareagovať. Sú jednoduché. Máme odpovede a vieme ich riešiť. Lebo sa dotýkajú každodenných záležitostí nášho pozemského života. Bežne ich riešime. Nie je náročné nájsť odpoveď na otázku, s ktorou sa stretávate možno už po stýkrát. Ale prichádzajú aj otázky, ktoré sú oveľa náročnejšie. Vyžadujú si premýšľanie v našom živote určitý čas na to, aby sme vedeli možno podať tú správnu odpoveď, zhodnotiť, zvážiť, čo v danej chvíli povedať. Sú otázky, na ktoré nie sú jednoznačné odpovede. Dnes povieme možno áno, alebo tak. A možno o rok, o dva vo svojom živote povieme niečo úplne iné, lebo sa zmení naša situácia. Z rozhovoru, ktorý sme počuli v dnešnom evanjeliu medzi Ježišom a Nikodémom, nevieme, čo konkrétne trápilo Nikodéma, popredného muža medzi Židmi, teda človeka, ktorého si vyvolili ostatní, aby on zodpovedal ich otázky. Prichádza dnes za Pánom Ježišom a prichádza v noci. Možno bol len vyslaný židovskou radou, aby sa prezvedel o tom, kto Ježiš je. Aby ho možno preskúšal nejakými otázkami, zistil, či jeho učenie je správne a v súlade s Božím slovom. Pretože účinkovanie Pána Ježiša, jeho slova, jeho skutky, reakcie vyvolovali množstvo otázok. A židovská rada bola tá, ktorá mala tie otázky zodpovedať. Na druhej strane, aj napriek tomu, že Nikodém je učiteľ v Izraeli, denne skúma Božie slovo, zrejme nemá celkom jasno v určitých veciach. Môžeme to vybadať z toho, ako sa uberá rozhovor medzi Nikodémom a Ježišom. Ten rozhovor začína celkom rozpačito. Možno ste niekedy vo svojom živote zažili situáciu, keď sa potrebujete niekoho niečo dôležité opýtať. A neviete, ako začať. Rozmýšľajte nad tým, že nie je dobré hneď začať tou najvážnejšou otázkou. Ale čo povedať, aby na jednej strane ten človek možno nevytušil, že sú to vaše otázky, lebo na druhej strane, aby ste svojimi inými otázkami úvodom neznehodnotili tú tému, o ktorej chcete hovoriť. Nejako takto to totiž začína dnes pri Nikodémovi. Snaží sa lichotiť. Pane, vieme, že si prišiel od Boha. Lebo nikto nemôže robiť veci a rozprávať veci, ktoré ty hovoríš a robíš. Myslíte si, že to bolo presvedčenie židovskej rady? Celý čas obviňovali Ježiša z toho, že nie je dostatočne biblický. Že Božie slovo, ako keby pre neho nebolo to najdôležitejšie, Božišov zákon, pravidlá, ktoré boli. A teraz mu Nikodém hovorí, vieme, že si prišiel od Boha. Keďže Ježiš vidí veľmi hlboko do nášho srdca, tak sa nedá obalamutiť. Ide priamo k veci. Ide do hĺbky,
vidí, čo je v Nikodémovom srdci. A dnes sa pýtam teba spolu s Pánom Ježišom. Máš odpoveď na tú najhlbšiu a najdôležitejšiu otázku svojho života? Čo bude s tebou, keď sa tvoja pozemská púť skončí? Áno, Božie kráľovstvo, nebo je miesto, kde sa my ľudia ako si snažíme dostať. Túžime po ňom. Túžime po Božej blízkosti. Chceme byť spolu s Bohom. Je to túžba, ktorú Boh vložil hlboko do nášho vnútra. V žalmoch, ale rovnako Augustín tie žalmy zhrnul a povedal, nespokojné je moje srdce, kým nespočinie v tebe, Bože. Áno, túžime po Božej blízkosti, aj keď sa mnohokrát snažíme túto otázku v sebe umlčať. Prehlušíme ju zábavou, mnohými aktivitami, prácou, službou. Alebo možno sa snažíme poprieť predstavu, že môj život sa nekončí smrťou. Alebo jednoducho ju odsunieme kam si preč. Ale ona je veľmi nepríjemná. Vždy vypláva na povrch. Lebo je to existenčná otázka. Hovorí o tom, prečo, milá sestra, milý brat, si na tejto zemi. Aký je zmysel tvojho života? Čo chceš robiť vo svojom živote? Kam sa chceš upriamiť? Kam chceš kráčať? A my vieme, že žiť len pre tento svet je trochu málo. Nezdá sa nám to byť dosť, lebo tých niekoľko rokov, ktoré tu prežijeme, Mojžiš v 90. žalme píše 70 pri dobrej sile, 80, niektorí viac, niektorí menej, tie veľmi rýchlo uplynú. A sú mnohokrát naplnené strachom, obavami, neistotou a túžbou po niečom, čo stále nemáme. A keď rýchlo preletia, ocitáme sa na konci svojho života s prázdnymi rukami. Preto sa dnes spolu s Pánom Ježišom pýtam každého z nás. Máš odpoveď na to, čo ostane v tvojich dlaniach, keď skončí tvoj život? Bude to, ako si žil, čo si hovoril, ako si sa správal, aké túžby boli v tvojom srdci, predstavy v tvojej mysli, dostatočne hodnotné, aby si to mohol dať Bohu za to, že sa o teba staral a že ti dával každý jeden deň tvojho života. Alebo ti ostanú iba prázdne ruky. V poslednej piesni, v 3. verši budeme spievať prázdne ruky vystiera. A opýtam sa, kam potom uprieš svoj pohľad? Nikodém sa zrejme spoliehal na svoj dobrý život. Bol pravoverný Žid, učiteľ národa, ľudia si ho vybrali, aby zodpovedali ich otázky. Žil podľa Božích pravidel. Veril, že takto naplní svoje dlane a bude sa môcť zodpovedne pred Boha postaviť. Možno sa aj my pozeráme na život ľudí okolo seba takýmto spôsobom. Veď nie je to so mnou až také zlé. Žijem v podstate dobrý život. Lepší ako tí druhí. Neubližujem nikomu vedome. Snažím sa byť dobrým človekom. Správať sa k ostatným láskavo. Pán Ježiš dnes Nikodémovi a nám hovorí, vieš čo je to? Málo. Príliš málo. Každá naša snaha byť lepším človekom, každý prejav lásky voči tomu druhému, každý dobrý skutok je presiahnutý sebectvom, hriechom. Preto to nemôžeš vložiť do Božích rúk, ako píše apoštol Pavel, ako obeť Bohu príjemnej vône. Spolu s Nikodémom dnes dostávame jedinú odpoveď na našu otázku. Potrebuješ sa znovu narodiť. Áno, práve krst, ktorého sme dnes boli a mohli byť súčasťou, nám jasne poukazuje na skutočnosť, ktorú vo svojich slovách vyjadril aj Nikodém. Ako to malinké dieťa, prosím vás, už môže byť zlé. Ako to, že je v jeho živote hriech,
Mari si nezaslúži večný život, však ešte nič zlého vo svojom živote neurobilo. Ešte nedávno prišlo na tento svet, malo by byť čisté, bez riechu, páčiť sa Bohu. A predsa to tak nie je. Božie slovo, Biblia nám hovorí, ešte skôr, ako sa narodíš na tento svet, už je v tvojom živote hriech. Lebo ako by sme sa ja či ty mohli opäť vrátiť naspäť? Nemáte občas túžbu, že by ste chceli vrátiť čas o pár minút, možno hodín, zmeniť situáciu, začať od znova? Ale Nikodém uvažuje správne. To sa nedá. To, čo sa už stalo, čo si prežil, povedal, urobil. A dokonca aj to, čo sa objavilo v tvojej mysli, už jednoducho späť nevrátiš. Áno, môže sa tváriť, že to tak toto nebolo, že to nie je pravda. Si to myslel oveľa lepšie a krajšie. Ale je tu jedna kniha, Božia kniha, ktorej je všetko zapísané presne tak, ako to bolo. Áno, Boh vidí aj tie najtajnejšie pohnutky, to, čo sa ukrýva v našom srdci, ktoré aj my sami častokrát popierame. A čo s tým môžeš urobiť? Poznáš odpoveď? Vieš to? Pán Ježiš, ti dnes hovorím, potrebuješ sa znovu narodiť. Nie opäť začať pozemský život, ako sa to v mylnej predstave snažia ponúknuť niektoré náboženstva. Vraj, keď budeš mať dosť snahy, túžby, iniciatívy, tak sa ti to podarí. Sám Boh skrze svoje slovo dnes hovorí, nedá sa. Nejde to. Hriech, ktorý vstúpil do tvojho aj môjho života, nám bráni začať lepšie žiť. A preto nikdy svojou silou, svojimi schopnosťami sa spod moci hriechu nedostaneš. Potrebuješ pomoc. A prichádza skrze Božieho Syna a jeho obeť na Golgotskom kríži. To je tá odpoveď. Tá najdôležitejšia odpoveď na najdôležitejšiu otázku nášho života. Hoď my ostávajú pri pohľade na môj život prázdne ruky. Nemám čo dať Bohu. Môžem svoj pohľad vo viere upriamiť na Krista. Na jeho kríž. Tam je nádej, zmysel a cieľ všetkého. Boh prichádza na tento svet, aby vzal na seba naše neprávosti. Tvoj a môj hriech. On sám svojim životom zaň zaplatil a daroval ti nový, večný život. Preto sa potrebuješ znovu narodiť. Nie telesne. Ale skrze Božieho ducha obeti, teda tele a krvi Ježiša Krista. Pretože Boh vzal to staré a hriešne, odstránil a vzbudil v tebe nový život. Ten, ktorý bude založený na Kristu. A apoštol Pavel píše, nežijem už ja, ale žije vo mne Kristus. Toto všetko sa udialo. To všetko bolo preto, lebo Boh tak miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v neho. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Drahý náš nebeský Otec, ďakujeme ti, že ty sám ako mocný Boh vstupuješ do nášho života. Mnohokrát sa snažíme byť lepšími ľuďmi, vytesniť zo svojho života to zlé a nepríjemné. To, čo ubližuje nám alebo ľuďom okolo nás. No nemáme k tomu dostatok sily, schopnosti ani múdrosti. Ty nám však dnes aj v tom rozhovore s Nikodémom hovoríš, že potrebujeme sa znovu narodiť, aby sa tieto veci zmenili. Preto ťa prosíme, aby ty sám skrze Ducha Svätého si v nás vzbudzoval nový život. Život, ktorý bude založený na Pánovi Ježišovi Kristovi. Život, ktorý bude vďačný za to, čo si nám všetko dal. A bude v pokore pristupovať k tebe, nášmu Pánovi, Bohu, ale i Otcovi. Prosíme ťa,
Ty sám maj naše životy vo svojich rukách. Do tých tvojich chceme dnes vložiť aj manželku, deti, rodiny, ktoré si pripomínajú druhé výročie úmrtia Rudolfa Podfaja. Prosíme ťa, aby ty sám v čase spomienok si bol pre nich oporou. Aby si ich niesol na svojich rukách v čase skúšok, smutku, bolesti i rozlúčky. Uvedomujeme si, že len skrze Pána Ježiša Krista môžeme pozdvihnúť svoj zrak a pohľadnúť do nebeského kráľovstva, kde sa všetci tí, ktorí tebe dôverujeme, budeme môcť opäť stretnúť. Prosíme ťa, aby túto nádej si ty sám vložil do srdc spomínajúcich. Aby si bol pre nich oporou i povzbudením, aby ty sám si kráčal spolu s nimi aj v tomto čase. Aj náš nebeský Otec, ty buď tým, ktorý bude niesť na svojich rukách. Vypočuj nás, keď k tebe spoločne voláme. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, je i teraz, vždycky i na veky vekov. Amen.